Krásny večer, priatelia. Ahojte, pozdravujem vás všetkých. Ahojte všetci, pozdravujem vás. Opäť sa vidíme po krátkej dobe. Moc sa teším na túto dnešnú večernú liveku. Takže chvíľočku počkáme, pokiaľ sa nám popripájajú opäť ľudia. Dneska nás čaká krásna téma. Je to téma, ktorá mi je extrémne blízka, pretože je blízka môjmu príbehu. Takže moc sa teším na to, že budem môcť toto všetko dneska s vami zdeliť a podeliť sa s vami o tieto úžasné tajomstvá môjho duchovného učiteľa z Bali. Takže krásny večer všetkých. Anička, čau. Takže chvíľočku počkáme nejaké 2-3 minútky, nech sa nám popripájajú ľudia a klasicky 20:05 začneme. Zatiaľ si nachystajte nejaké zápisníky, nachystajte si vodu, pretože dneska pôjdeme naozaj do hĺbky. Dneska pôjdeme do naozaj veľmi silných princípov jedného z najvyšších duchovných na Bali. Takže sa máte na čo tešiť. Takže v kľude si nachystajte vodu, nachystajte si priestor okolo seba, nachystajte sa tak, aby vás nikto nerušil, aby ste sa mohli plne sústrediť v tejto prítomnosti. Ľudmila, krásny večer aj tebe. Ahojte všetci. Tak sa v kľude pripravte, nachystajte si veľa vody, aby ste mali hydratáciu počas celého večera, pretože tie témy, do ktorých pôjdeme, naozaj budú hlboké. Niektorí z vás budete môcť cítiť už nejaké zmeny a veci už počas tejto liveky alebo krátko po tej liveke, pretože tie princípy, ktoré vám budem dnes predstavovať, naozaj idú do hĺbky a budú sa dotýkať na tých správnych miestach. Takže ich budete vedieť krásne precítiť, takže je dôležité, aby sme boli počas toho hydratovaní, aby naše telo nešlo na úbytok energie, ale na to, aby proste detoxikovalo, takže sa nachystajte. Ja tu mám vždy pri liveke minimálne 2 litre vody, takže nevždy ich vypijem, ale väčšinou skoro všetko dám, takže nachystajte sa a pomaličky sa pôjdeme pustiť do tej témy. Ešte nejakú minútku. Verím, že si užívate už leto. Krásne počasie, teplo, jazerá, kúpaliska. Krásny večer, Euka, Čavez, pozdravujem ťa. Priatelia, dneska budem od vás potrebovať ešte takú kooperáciu, pretože tým, že pôjdeme troška viacej do hĺbky, tak budeme spoločne vlastne aj dýchať. Takže budem naozaj potrebovať, aby vlastne tá interakcia dnes medzi nami bola veľmi silná. Čím bude silnejšia interakcia dnes medzi nami, tým si viacej odnesiete z tejto liveky. Doporučujem vám naozaj, aby ste neboli ničím rušení, aby ste boli v plnej prítomnosti, aby ste si užívali celú túto liveku, pretože ako vravím, táto téma, alebo vôbec čokoľvek, čo sa dotýka Bali a týchto prežitkov z Bali, je pre mňa extrémne, ale extrémne hlboká téma, pretože to bol môj skoro 8-ročný príbeh, ktorý som si prežil, takže buďte naozaj čo najviac prítomní, užívajte si túto dnešnú liveku, počúvajte každé jedno slovo, načúvajte tým slovám, načúvajte tej hĺbke tých princípov toho duchovného, ktorými sa s vami dneska podelím, aby ste si naozaj odnesli čo najviac, aby to išlo proste do hĺbky a aby každému jednému z vás to dneska pomohlo. Dobre, priatelia, máme 20:05, môj čas, kedy začínam vždy liveku. Na to, aby sme sa troška naladili vlastne na tento dnešný večer, na túto tému, tak sa teraz spoločne troška rozdýchame. V kľude môžete dýchať so mnou, to znamená, že dáme si iba párkrát hlboký nádych, hlboký výdych, naozaj, aby sme sa koncentrovali a sústredili vlastne na tento prítomný moment. Takže ste pripravení? Verím, že áno.
Takže, priatelia, hlboký nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. A ešte raz nádych a výdych. Super. Priatelia, žijeme v takej zaujímavej dobe, kedy sme naozaj v dobe, kedy máme obrovské množstvo možností okolo seba, máme obrovské množstvo spôsobov, ako sa správať, čo robiť, v čom možno podnikať. Máme tak obrovské množstvo možností a informácií, ako kedykoľvek predtým vlastne v predchádzajúcej dobe. A to, čo je extrémne dôležité, je to, aby ste si uvedomili, že to, čo sa vám deje vo vašom živote, máte plne pod kontrolou vy. Hej? A teraz sa možno niekto spýta, ako ovplyvníte vojnu, ako ovplyvníte niečo, čo sa deje mimo vás. Neovplyvníte to nijak, ale ovplyvníte to svoje prostredie, v ktorom sa práve nachádzate. To znamená, že môjim prístupom, mojimi emóciami a mojimi reakciami dokážem pristupovať k situáciám tak, že vlastne buď som ich súčasťou, alebo ich súčasťou nie som. Z toho vyplýva jedna veľmi dôležitá vec. Buď som súčasťou toho, že sa mi deje to dobré, alebo som súčasťou toho, že sa mi deje to zlé. A logicky, keď sa každý z vás nad tým dnes zamyslí, tak proste každý z vás chce, aby boli ste súčasťou toho dobrého, aby sa vám diali dobré veci v živote, aby ste mali hojný život. To znamená hojnosť vzťahov, hojnosť peňazí, hojnosť zdravia, hojnosť úžasných ľudí okolo seba. To znamená, že proste chceme a tým našim prirodzeným vnútorným chtíčom alebo tým volaním našim vnútorným je práve to, aby sme žili proste ten krásny, šťastný a naplnený život. Verím, že mnohí z vás mi dáte teraz za pravdu, pretože ja nepoznám človeka, ktorý by nechcel byť šťastný, ktorý by sa nechcel mať dobre vo svojom živote, ktorý by nechcel niečo krásne dostať od toho života. A či už je to pre niekoho v malých veciach, pre niekoho vo väčších veciach, pre niekoho v obrovských veciach, hej? Každý chce dosahovať to svoje vnútorné šťastie na tých svojich vlastných úrovniach. A to je úplne v poriadku, hej? To znamená, že ja mám pravdepodobne iné cieľa, ako máte vy, ciele vo svojom živote. Ja mám pravdepodobne iné sny, ako máte vy vo svojom živote. To znamená, že proste každý sme na tejto planéte unikát. Každý sme na tejto planéte sa narodili s nejakým dôvodom, s nejakým zámerom, aby sme si tu proste niečo prežili, aby sme sa niečo naučili, aby sme sa niekde v živote posunuli, aby sme možno niečo dokázali, aby sme niečo krásne možno vybudovali. Hej, každý má ten svoj vlastný potenciál, ktorý je unikátny. Hej, keď si predstavíte, že ľudia na celej planéte tvoria jedno fyzické telo. Hej, a pozerám sa vlastne na to fyzické telo. A Jožko je, dajme tomu, bunka v oku, ktorá vlastne hýbe pohybom oka. Peter je bunka v ruke, ktorá vlastne hýbe rukou. Hej? Niekto proste je bunka v uchu, ktorá načúva. Niekto je bunka, ktorá rozpráva. Hej? To znamená, že my ako celok, ľudia na tejto planéte, tvoríme nejakú kolektívnu energiu, a táto kolektívna energia sa skladá z energie každej jednej bytosti, ktorá na tejto planéte je. To znamená, že pozerať sa na iných ľudí ako na niekoho, ja neviem teraz, so závisťou alebo s energiou, ja neviem, nejakého hnevu alebo čohokoľvek, je absolútne bezpredmetné, pretože toto je vlastne len váš príbeh.
A ten váš príbeh, za ten si môžete len a len vy. To znamená, že mne je dané, aby som počul, niekomu je dané, aby videl, niekomu je dané, aby teda chodil. Hej? Ale spoločne tvoríme vlastne ten harmonický celok, vlastne, ktorý nám dáva zmysel. Hej? Pretože bez tej nohy je to ťažko, bez toho oka je to ťažko, bez toho ucha je to ťažko, bez tých úst je to ťažko. To znamená, že vlastne my sa prepájame na určitej energetickej úrovni ako celé ľudstvo do nejakej kolektívnej energie alebo do kolektívneho vedomia, ktorá vlastne ako celok pôsobí. Hej? A ja čo sa snažím vždy so svojimi klientmi robiť je to, aby tí ľudia, ktorých koučujem alebo mentorujem alebo vediem v rôznych programoch, aby naozaj išli do tej svojej hĺbky. To znamená, že aby išli do tej svojej podstaty, aby išli do tých svojich pocitov, aby išli do tých svojich snov, aby išli do toho svojho vnútorného volania duše, hej? Aby robili vlastne tie kroky, ktoré sú tomu danému človeku blízke. To znamená, že my nemôžeme opicu učiť lietať, ako v princípe môžeme, hej? Ale ten výsledok nebude stať absolútne za nič, ale to, čo my môžeme robiť, je vlastne môžeme vyťahovať potenciál z každého jedného jedinca, aby vlastne vykvitol. Bez toho, aby vlastne môj život prebehol a ja som zo seba nevydoloval ten svoj plný potenciál, tú svoju vlastnú energiu, tak vlastne ja obrovským spôsobom ukracujem svet o to, aby vlastne zažil nejakú unikátnu vec, ktorú môže vytvoriť len ten jeden jedinec, ktorú môže priniesť len ten jeden jedinec. Hej? To, čo je vlastne najhoršie v tejto dobe, je vlastne to, že veľmi veľa ľudí spadá do systémových vecí. To znamená, že vlastne veľa ľudí funguje len v tom systéme. A vlastne vidíte veľmi podobných ľudí v určitých kategóriách, v určitých oblastiach, na určitých leveloch, v určitých prácach. A to, čo je vlastne problémom, je to, že väčšina ľudí sa chce podobať na niekoho. Hej? Chcem byť ako ten. Chcem byť ako ten. Hej? Možno, že to vidíme v nejakých iných trendoch, že proste zrazu sa tu objaví nejaká známa postavička a vlastne všetci sa zrazu chcú na ňu podobať. Hej? Ale to nie je, priatelia, tá správna cesta. Tá správna cesta je to, aby vlastne váš potenciál vyšiel na povrch. To znamená, chcem, aby ste si teraz uvedomili, že každý jeden z vás, ktorý pozerá túto liveku a bude ju pozerať, je unikátny jedinec, ktorý má čo tomuto svetu odovzdať. Hlboký nádych a výdych. Takže pustíme sa, priatelia, teraz do tých 7 princípov môjho učiteľa z Bali. Môj učiteľ z Bali, Ratu, je už bohužiaľ po smrti, avšak jeho odkaz a jeho učenie a všetko, čo ma naučil ten človek, sa ďalej šíri svetom. A to je úžasná vec. Hej? To znamená, že každý jeden z vás má v sebe niečo, čo môže sa šíriť ďalej aj po vašej smrti. Hej? To znamená, z môjho pohľadu, a z pohľadu teda vedcov, neurovedcov, z kvantovej fyziky a tak ďalej, má každý v sebe špecifický druh energie, ktorá sa môže rozvinúť. Ale aj nemusí. A to, či sa rozvinie tá energia, alebo sa nerozvinie tá energia, závisí absolútne, priatelia, len od vás. Hej? Ja som sa vo svojom živote naučil jednu zásadnú vec. Respektíve naučila ma to moja mentorka, Mary Diamond, ktorú môžete poznať z filmu Tajomstvo Secret, s ktorou som spolupracoval vyše 2 rokov. A ona mi povedala jednu vec. Michal, ty môžeš, hovoríme to samozrejme anglicky, Michal, ty môžeš sa učiť od kohokoľvek na svete. V podstate všetci ľudia, ktorí tvoria naše okolie, tak sú nejakým spôsobom naši učitelia od malička až v podstate pokiaľ odídeme. Ale keď berieme takéto hlbšie vzdelávanie, ja mám napríklad túto takú stenu inšpiratívnych ľudí v kancelárii. Sú to nejakí ľudia, ktorí ma motivujú, alebo proste chcem nasávať nejaký určitý druh ich energie. Len kvôli tomu, lebo ma to fascinuje. Ale ja nechcem byť ako Albert Einstein. Mne stačí iba nejaká esencia z toho daného človeka, ktorú si chcem
pritiahnuť do svojho života. Čiže manifestovať, hej? Nelson Mandela, hej? Bruce Lee a tak ďalej, Steve Jobs, proste sú tu tak zaujímaví ľudia, ktorí vlastne každý z nich mal veľmi špecifickú esenciu, ktorú vlastne vy takisto môžete budovať vo svojom živote. A tá Mary Diamond ma naučila jednu zásadnú vec. Michal, ak chceš byť naozaj špičkový, ale naozaj že špičkový v tom, čo robíš, v tom coachingu, mentoringu, v tom vzdelávaní, v tých duchovných veciach, ktoré odovzdávaš svojim klientom, tak sa musíš učiť od tých najlepších. Hej? Ja môžem si tu vygoogliť nejakého Jožka Ferka, alebo mohol som si vygoogliť nejakého Jožka Ferka, ktorý v Čechách proste je nejaký, ja neviem, duchovný učiteľ, alebo niečo, alebo biznis učiteľ, alebo robí komunikačné zručnosti, ale proste uvedomte si jednu zásadnú vec. Učiteľ vás dostane len do úrovne, v akej úrovni je on. Keď budem mať učiteľa, že ja som dnes na tejto úrovni a budem mať učiteľa, ktorý sa nachádza na tejto úrovni, tak viem, že ma môže toho naučiť obrovské množstvo. Avšak ja, ak som na tejto úrovni a mám učiteľa, ktorý sa nachádza na tejto úrovni, tak ma naučí toto. Ja nehovorím, priatelia, že to je zle. Ale tá pointa, ktorú vám vlastne chcem povedať, je vlastne, aby ste sa učili od tých najlepších ľudí, najschopnejších ľudí, ľudí, ktorí majú naozaj obrovské množstvo nielen vedomostí, ale hlavne skúseností, to znamená prežitkov. Pretože čo je ďalší problém ako keby v tejto dobe je, že je okolo nás veľmi veľa ľudí. A teraz už každý učí všetko. Hej? A my nechceme, aby každý učil všetko, aby sme sa dostali len tak niekomu. My sa potrebujeme dostať k tým najlepším ľuďom. Aby to, čo nás tí ľudia naučia, to, čo nám tí ľudia odovzdajú zo seba, aby bolo citeľné pre vás. Hej? To znamená, aby ste vycítili ten, ani nie krok, ale to je ten energetický skok. Hej? Preto ja som si vybral jedných z najlepších mentorov po celom svete, či už to bol Brian Tracy, alebo môj duchovný na Bali, alebo Mary Diamond. Pretože to boli ľudia, ktorí ma dokázali dostať z tejto úrovne až sem. Hej? A čo je veľmi dôležité, za krátky čas. Pretože to je ďalší atribút, ktorý chcem, aby ste si uvedomili, že vlastne tá cesta, ktorou si prechádzate, vôbec nemusí trvať dlho. Hej? Záleží, kto vás vedie, akým spôsobom vás vedie a aké ten daný človek má skúsenosti. A tento môj duchovný učiteľ na Bali, s ktorým som prežil nádherné obdobie svojho života, skoro 8 rokov, učeniami, vedomosťami, prežitkami od meditácií, naozaj obrovských hlbokých meditácií, cez liečenie, cez energetickú prácu, cez manifestáciu, cez energie, tak toto sú všetko veci, s ktorými sa budem snažiť dneska s vami podeliť čo najviac do hĺbky. Samozrejme, to sa nedá, aby som tu 8-ročné učenie vám odprezentoval, ja neviem, na liveke, ktorá bude trvať 1,5 hodiny. Ale proste chcem vám naozaj len približiť toho človeka, ktorý bol... Verím, priatelia, že pochopíte teraz, čo vám týmto budem chcieť povedať, že to bol asi človek, milujem svojich rodičov, milujem svojich kamarátov, priateľov, ľudí, s ktorými som sa stretol vo svojom živote, ale to bol naozaj človek, ktorý spôsobil asi najväčšiu zmenu v mojom živote, pretože tento človek urobil tak obrovský zásah do mojej vedomej úrovni, do mojej podvedomej úrovni, do mojej duchovnej úrovne, do mojej fyzickej úrovne, že vlastne môj život sa absolútne zmenil. A tým, že ma naučil obrovské množstvo princípov, techník, meditácií, manifestácií, tak to je to nádherné, čo sa aj po jeho smrti teda môže šíriť ďalej a môžem vďaka tomuto učeniu to všetko odovzdávať ľuďom. Je to človek, alebo bol to človek, ktorý, pre mňa to stále je človek, stále je to energia, ktorá vlastne je. Je to človek vlastne, ktorý ovplyvnil aj skrz svoj život, aj skrz môj život už 10 000 ľudí. To je obrovské číslo, priatelia. Jeden jediný ľudský život môže ovplyvniť davy. Hej? A proste to... Ja som sa s ním stretol prvýkrát, keď som mal firmu, ktorá robila záhrady. Robil som záhradnú architektúru, hej. A proste on mi začal rozprávať
duchovné veci a ja som nie všetkému rozumel. To znamená, že my sme išli krásne vlastne tým učením, tak aby som pochopil tie všetky veci do hĺbky. Aby tie veci, ktoré mi odovzdal, boli prežitkové a prešli vedomou, podvedomou úrovňou, srdcom, dušou. To znamená, aby prešli celistvým prežitkom. A to je vlastne to, na základe aj čoho som ja zostrojoval svoje programy a svoj princíp Back to Zero, s ktorým pracujem s klientmi, aby naozaj vlastne sme išli s každým jedným človekom do hĺbky, aby sme z každého jedného človeka vydolovali ten jeho potenciál a následne ho rozvinuli. Dáva vám to, priatelia, zmysel? Pokiaľ áno, napíšte mi párkrát do komentárov áno a pustíme sa ďalej. Takže, jeden z prvých princípov, ktorých ma učil môj duchovný zbali, bola pozornosť myšlienok. Čo to znamená pozornosť myšlienok? Pozornosť myšlienok je vedomý stav, čiže stav mojej vedomej mysle, ktorá ovplyvňuje moju vonkajšiu realitu. To znamená, ja, keď mám pod kontrolou svoje myšlienky, tak mám tým pádom pod kontrolou to, ako na ne emočne reagujem, a tým pádom mám pod kontrolou to, čo sa deje v tej mojej vonkajšej realite. To znamená pozornosť myšlienok. Môžeme sa na to pozrieť aj z druhej strany. Priatelia, chcem, aby ste sa zamysleli nad jednou otázkou. Každý jeden z vás, ktorý sledujete túto liveku. Aký je príbeh, ktorý dnes rozprávate o svojom živote? Aký to je príbeh? Čo rozprávate o sebe pred ostatnými ľuďmi? Hej? Je to naozaj príbeh, ktorý hovorí o tom, že mám úžasný život, mám zdravie, mám vo svojom živote hojnosť, mám úžasných priateľov okolo seba, mám obrovské množstvo príležitostí. Alebo je to skôr príbeh, cítim sa nejaký nesvoj, není mi dobré, na všetko frflem, sťažujem sa, ohováram, klebetím a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, chcem, aby ste teraz každý jeden z vás zamyslel, priatelia, nad otázkou, aký je príbeh, ktorý rozprávate o svojom danom živote. Hej. To znamená, že to, aký príbeh rozprávam o svojom živote, tak taký následný príbeh sa mi bude diať. To znamená, že keď budem v takej lazy nálade, takej, že sa mi nič nechce, hej, a zavolá ti kamarát, čau, ako sa máš? Ale vieš čo, dnes sa nemám tak, nejako nič sa mi nechce a teplo je. A keď je teplo, tak je teplo, keď je zima, tak je zlé, keď fúka vietor, tak je tiež zlé, keď prší, je tiež zlé. Keď proste musím ísť do roboty, tak je zlé, keď musím niečo urobiť, tak je zlé. Aký je príbeh, ktorý rozprávate o svojom živote? To znamená, tá pozornosť mojich myšlienok vie byť plne pod kontrolou skrz to, čo rozprávam. To znamená, prvá prichádza myšlienka. Hej? Je to impuls. Možno vás napadne blbosť. Je to práca, je to ako učiť sa bicyklovať. To znamená, že vlastne ja chcem, aby som ja mal pod kontrolou, pod plnou kontrolou svoje myšlienky. Pretože keď mám pod kontrolou myšlienky, mám pod kontrolou to, čo vypúšťam následne von z úst, a následne mám pod kontrolou emócie a následne mám pod kontrolou to, čo sa deje v mojom živote. Hej? To znamená, moje myšlienky, keď sú pod kontrolou, tak moja vonkajšia realita, čiže to, čo prežívam, to, akých ľudí mám okolo seba, ako sa mi darí v biznise, ako sa mi darí v práci, koľko mám peňazí, aké mám zdravie, to všetko závisí od toho, čo vypúšťate z hlavy cez ústa von. Dáva zmysel, priatelia? Hlboký nádych a výdych. Ešte raz hlboký nádych a výdych. Takže prvý princíp môjho učiteľa z Bali
je pozornosť myšlienok. To, aký príbeh rozprávam o svojom živote. Nie je to len o tom, na čo myslím. Je to o tom, čo rozprávam ostatným ľuďom okolo seba. Uvedomte si fakt to, že skúste si sa pozrieť len na dneska alebo na včerajší deň. Čo ste rozprávali ľuďom? Ako sa máte? Ako sa cítite? Ako sa vám darí? Hej? Mňa keď sa človek spýta hociaký, ako sa mám, tak poviem, že sa mám úplne úžasne. Že sa mi darí skvelo. Že som zdravý, že som šťastný, že som spokojný. Pretože to je môj typ reality, ktorú si ja vytváram tými svojimi vedomými myšlienkami, ktoré mám pod kontrolou. Hej. Ďalší, priatelia, druhý bod. Druhý bod, ktorý ma naučil môj rátu učiteľ z Bali, bolo odpútanie sa. Čo to znamená odpútanie sa? Čo to znamená odpútať sa? Odpútať znamená sa nebyť závislý absolútne na ničom. Nebyť závislý na ľuďoch, na vzťahoch, na peniazoch, na majetku, na, na drogách, to je úplne jedno. Byť a vedieť byť odpútaný. To znamená, ja sa dokážem odpútať od čohokoľvek tým, že odstúpim od tej situácie a pozriem sa na ňu s odstupom alebo z nadhľadu. To znamená, ak sa deje v mojom živote nejaká negatívna vec, to sa deje v každom jednom ľudskom živote. Je náš prístup, ako na tú vec zareagujeme. Ak sa v mojom živote deje nejaká negatívna vec, ktorá mi prišla ako výzva, ktorú mám zvládnuť, tak ja nemôžem hneď konať. Ja sa musím najprv odpútať od tej situácie, pozrieť sa na ňu z vrchu a vtedy na ňu reagovať. Pretože ja ak neprežijem a neuskutočním to odpútanie sa od tej danej situácie, tak môžem tým pádom reagovať len z tej situácie. A sami viete, že keď reagujete v situácii, v ktorej ste buď v extrémnej radosti, alebo ste buď extrémnej zlosti napríklad, alebo hneve, tak tá reakcia, alebo ten následok tej reakcie nebýva správny. Hej? Ono tak aj sa hovorí, že vlastne nikdy sa nerozhoduj v extrémnych situáciách. Ani keď ste v tom hype, ani keď ste tam úplne dole. To znamená, že príde reakcia, ktorá je ovplyvnená našou emóciou z tej danej situácie. Čiže keď som vtiahnutý do situácie. Priatelia, veľmi jednoduchý príklad. Nemôžete sa nadýchnuť vzduchu, pokiaľ ste pod vodou. Na to, aby ste sa mohli pozrieť na hladinu, tak musíte výjsť z tej vody, pozrieť sa na tú hladinu a potom môžete ísť zasa dole. Čiže vliesť do tej situácie. Čiže to, čo je veľmi podstatné, je, aby ste sa naozaj do tej situácie vedeli ponoriť v tom najlepšom možnom vibe je to, že musíte na tú situáciu prísť, pozrieť sa na ňu z vrchu a vtedy na tú situáciu reagovať. Pretože vy, keď budete stále reagovať z tej situácie zvnútra, tak vlastne budete neustále ovplyvnení svojimi emóciami. A vy samozrejme chcete, aby výsledok z akejkoľvek situácie, ktorý prichádza do vášho života, bol tým skvelým výsledkom. Hej? To znamená, že ja nechcem, aby v mojom živote boli dobré veci. Nechcem, aby v mojom živote boli dobré veci. Ja chcem, aby v mojom živote boli skvelé veci. Pretože každý jeden človek, každá jedna bytosť na tejto planéte si zaslúži, aby sa mu diali skvelé veci. Ďalší môj učiteľ ma naučil jednu úžasnú vec. Nezmier sa s nepriateľným. To znamená, pokiaľ, vysvetlím to na jednom krásnom príklade, hej? Je to príklad, ktorý možno zažíva alebo zažilo niekoľko ľudí z vás. A je to príklad vzťahov, hej? To znamená, že proste prichádza nejaký človek do vášho života. Vy cítite, vy viete, ako by ste sa mali cítiť pri tom danom človeku. Vy cítite a vnímate to, čo s tým človekom chcete zažiť. Ale príde proste nejaké opantanie tam na začiatku. Pustíte sa reálne do nejakého vzťahu, ktorý viete, že nie je ten skvelý partner pre vás. Ale je to len partner pre vás dobrý. To znamená, pokiaľ
ja vstúpim do niečoho, čo pre mňa je len dobré, tak nemôžem od toho očakávať skvelý výsledok. Hej. To znamená, pokiaľ tvorím nejaký projekt, to znamená, tvoríme napríklad teraz aplikáciu a nedávam zo seba to skvelé, nedávam zo seba to najlepšie, tak ani ten projekt nemôže byť skvelý a nemôže byť najlepší. Bude len priemerný a zapadne do ďalších 10 000. To znamená, že keď sa na to pozrieme aj z jedného, aj z druhého uhlu pohľadu, tak ja chcem, aby to, čo ja tvorím, bolo to skvelé. To, čo prijímam do toho svojho života, aby bolo to skvelé. Aby naozaj nepríjmal som niečo, čo nie je hodné toho, ako cítim, že by som vo svojom živote mal mať, ako cítim, že by som sa chcel vo svojom živote cítiť. To znamená, keď príjmem len to dobré, lebo znúdzecnosť, lebo už som, ja neviem, dlho sám, alebo sama, alebo proste už to dlho trvá. Napríklad, hej, niekto vie, že proste má nejakú vytúženú prácu, alebo nejaký projekt, alebo biznis. Ale proste už to trvá nejaký čas, kedy nerobí absolútne nič a si povie, a naskytne sa mu príležitosť, hej? To znamená, naskytne sa mu príležitosť, že tak tu by ma vedeli zamestnať, alebo pokiaľ rozbehnem ten svoj projekt, tak mi ponúkli niekde miesto a ja tým pádom sa zamestnám. Priatelia, ja sa teraz pýtam jednu zásadnú otázku. Prijal som tým pádom do toho svojho života skvelé, alebo som prijal len to dobré? Kľudne mi na toto odpovedzte, ja idem zapnúť svetlo, lebo sa mi tu troška stmieva. Hneď som späť. To znamená, prijal som do toho svojho života to dobré, alebo som prijal do toho života to skvelé. A toto je vlastne otázka. Čiže ja nemôžem čakať, že mi to prinesie ten úžasný výsledok, ktorý cítim, že by mi mal. Ale mi to prinesie len to, s čím som súhlasil. Lebo som sa nechal ukecať, lebo niečo trvá už príliš dlho, lebo už som dlho sám a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že vlastne neprinesie mi to, čo chcem, aby mi to prinieslo. A teraz, uvedomme si teraz ten časový aspekt tejto situácie. Keď nie som v tej práci, ktorú som neprijal, lebo vlastne tvorím ten svoj projekt, tak mám 100% času. Avšak keď budem už v tej práci, ktorá je 8 hodín denne, ktorá mi zoberie aj nejakú energiu, lebo to nie je to, čo ma 100% vyživuje, tak vlastne už mám minus 8 hodín. Hej? To znamená, že už mám minus 8 hodín z tej mojej energie. To znamená, už len minus 8 hodín môžem tvoriť to skvelé, alebo mať to skvelé. Hej? Niekto tu napísal, že možno niektorým ľuďom stačí úplne to dobré. Stačí. A to stačí väčšine ľuďom. Lebo nevedia si predstaviť, že sa môžu cítiť ešte vnútorne šťastnejší, že sa môžu cítiť vnútorne krajší. Že ja nehovorím teraz o tých hmotných veciach. Hej? Ja nehovorím o tých veciach získavanie majetku a ja neviem čo. Nie každý chce, neviem, také auto, alebo taký dom, alebo proste takého partnera. Ale proste ja hovorím o tých vnútorných veciach, ktoré vy cítite, že sú tie skvelé. Hej? A keď mám nejaký sen a zmierim sa s nepriateľným, tak prichádza to nepriateľné. A vtedy prichádza to nepriateľné. Hej? To znamená, že môjim vedomým rozhodnutím je, že či vstupujem, priatelia, toto je zásadná vec, môjim vedomým rozhodnutím je, či vstupujem do tých situácií, do tých vzťahov, do tej práce a neviem kde, alebo do nich nevstupujem. A ja rozumiem, že existujú objektívne príčiny pre niekoho, ktoré tvrdia, no ale už potrebujem zarábať, tak preto musím ísť aspoň do tej práce. Priatelia, určite každý z vás videl taký ten obrázok toho, obrázok, ktorý vlastne je ako kopu dvaja ľudia nad sebou vo vnútri v nejakom tuneli zem a jeden sa otáča tesne predtým, než našiel obrovský diamant. A otočí sa a odíde. Hej?
A to je práve ten moment toho, že vy neviete, kedy. Vy len neviete, kedy nastáva ten reálny zlom toho, že už sa to udeje. To znamená, že tu je extrémne dôležité, aby vlastne vy ste mali tú trpezlivosť v tomto celom procese. Hej? Skvelé, priatelia. Takže druhý bod máme za sebou a to je odpútanie sa od vecí a pozerať sa na ne z nadhľadu. Hlboký nádych a výdych. Tretí bod je nádherný bod. A je to môj obľúbený bod, pretože od tohto bodu závisí vlastne úplne všetko. Tento bod sa volá pravdivosť srdca. Čo to znamená pravdivosť srdca? Keď oklamete niekoho navonok, tak to má nejaký dopad. Hej? Ale keď oklamete priatelia seba a vytvárate si domnienku o tom, že klamem seba, respektíve viem o tom, že klamem seba, ale proste rozprávam niečo iné a ten môj život je úplne potom diametrálne odlišný, tak vlastne ja nemôžem nastúpiť na frekvenciu, do ktorej sa chcem reálne dostať. Hej. Iba pravdivosť samého voči sebe ma dostane na frekvenciu, na ktorej chcem byť. Kde sa mi už majú diať tie krásne veci v mojom živote. Hej? To znamená, že pokiaľ ja nebudem úprimný sám voči sebe a tým pádom samozrejme aj navonok, tak tým pádom ja idem vlastne do frekvencií, v ktorých sme dole. V ktorých sme energeticky dole. Hej? Čiže ja keď sa pozriem na akúkoľvek situáciu, hej, vo svojom živote, tak prvá zásadná vec, ten najúžasnejší a najkrajší filter, ktorý vlastne môžeme mať, je to naše srdce. A to je energia nášho srdca. Čiže ja sa pozerám cez filter srdca na to, čo prichádza ku mne do života. Hej? A ja cítim, že či to je ono alebo nie. Ja si viem vyhodnotiť sám sebe, či to je pravdivá vec pre mňa. Ono to veľmi súvisí s hodnotami, ktoré v živote máme. Hej, samozrejme zasa, každý sme jedinečný, každý má úplne iné hodnoty vo svojom živote, každý jeden človek sa riadi podľa niečoho iného. Avšak, ak by sa každý jeden človek na tejto planéte riadil cez filter pravdy srdca, jak by vyzeral tento svet? To znamená, nepotrebujeme klamať ani seba, ani vonkajší svet, že náš život je nejaký, keď vlastne taký život ani nechceme. Ja nepotrebujem a my nepotrebujeme vlastne kopírovať niekoho tam vonka. Absolútne nepotrebujeme kopírovať niekoho tam vonka, pretože to nie je moja pravda, to nie som ja, to nie je moja vnútorná energia. Ja rozumiem, že máme nejaké trendy, že máme niečo, čo fičí, čo nefičí. Raz fičia pery, raz fičia zuby, raz fičí, ja neviem, čo všetko možné. Každý chce byť, ja neviem, hneď manažer, alebo nejaký biznismen, alebo čokoľvek, alebo proste ľudia žijú podľa vzorov instagramových, ktorých úplná realita, alebo to, čo reálne, akí tí ľudia sú, je úplne iná. Ale keďže to je trendy, tak tí ľudia to prezentujú nejakým spôsobom a potom tí ľudia vlastne to žerú. Hej? Tí ľudia to reálne žerú. Ja chcem byť ako ten, ja chcem byť ako tá. Ja chcem mať to, čo má ten, ja chcem mať to, čo má tá. Ale to nie je správne. Hej? Tá naša vnútorná autenticita a pravdivosť toho srdca je ten najdôležitejší filter, priatelia. Tu je. Tu. Ako sa pozerať na veci zo srdca? Hej? To znamená, teraz môžeme pozerať sa na situácie, to znamená, že sťahujeme si informácie z energetickej zóny. Sťahujeme si informácie tie, ktoré vieme, čiže z hlavy. A potom máme vlastne ten náš rezonančný orgán, s ktorým to rezonuje, priatelia. Veď vy viete, kedy máte tie zimomriavky, vy viete, kedy je to ono. Vy viete, kedy
vás rozklepe od toho vzrušenia, že toto je to, Bože, na tento moment som čakal, že prejde vami tá emócia, že ste úplne rozradostení, zrazu máte chuť všetkým o tom povedať, aký ste zažili niečo úžasné, alebo máte nového partnera, alebo sa vám podaril nejaký úspech. To znamená, vy viete, kedy je ten filter, že to je ono. Takže pokiaľ to nie je ono, tak do toho nechoďte, tak to nerobte. Hej? To znamená, mal som asi ten mesiac a pol dozadu som mal prednášku na gymnáziu, pozvali ma urobiť študentom prednášku, boli tam teda študáci od prvákov po štvrtákov a fascinovalo a vôbec som sa vlastne tešil to, že ako sa mladí ľudia vlastne teraz pozerajú na svet, keďže teda už je to nejaký ten rôčik, čo som odišiel z tej školy. A veľmi ma fascinovalo to, že akým spôsobom pokladali tí študenti otázky, akým spôsobom vlastne rozmýšľali a ako úplne je inde doba. Hej? Akože, aby sa ma prvák alebo druhák na Gimply pýtal, že či je správne investovať do nehnuteľnosti v Dubaji, tak ako my sme podľa mňa riešili iné veci na Gimply, kde sa ísť zabaviť, kto má akú frajerku a ja neviem čo všetko. Takže vlastne to je len signál toho, že to vedomie sa posúva. A keď sa posúva vedomie, tým pádom sa mení aj vonkajšia realita, pretože tak, ako si spomínate na začiatku, tvoríme spoločne kolektívne vedomie. A to kolektívne vedomie tvorí to, čo sa deje vo vonkajšom svete. Čiže, prečo som rozprával o tých vlastne študentoch? Lebo tam padlo fakt niekoľko otázok, že boli tam tretiaci a štvrtáci, ktorí absolútne nevedeli, kam ísť na vysokú školu a podľa čoho sa vlastne rozhodnúť. Hej? A môjim doporučením vlastne je, a to mnohí z vás možno zažili, že chcel som ísť na medicínu, tam ma nezobrali, a zobrali ma na psychológiu, tak idem aspoň na tú psychológiu. Ale kurva, ten môj sen je byť doktor. Môj sen je byť chirurg, alebo ja neviem kto. To znamená, že proste ja nemôžem prijať to, čo je nepriateľné. Hej? To znamená, že proste presne som tým študentom povedal jednu zásadnú vec, tak si daj rok pauzu. Pokúkaj sa po svete, pokúkaj sa okolo seba, zaži niečo, choď cestovať, spoznaj ľudí. To znamená, že radšej budem mať priestor sám na seba a počkám si na moment, že toto je ono, this is it. Toto je tá esencia, to sú tie zimobriavky, toto je to, na čo som čakal, ako prijať niečo, čo vo svojom živote nechce mať. Priatelia, dáva vám to zmysel? Chcem vidieť párkrát v komentári áno a ideme ďalej. Pôjdeme na 4. bod, takže 3. bod, pravdivosť srdca, máme za sebou. Že či ma teda vidíte aj počujete dobre. Hej, už by to malo byť asi v poriadku, už som odmrzol. Mi to tu troška zamrzlo, ale už by to malo byť OK. Jedna úžasná vec je, poviete blízkym ľuďom okolo seba, nevolajte mi po 8 hodine do 10, pretože idem mať liveku. Čo sa udeje? Všetci zavolajú, takže moc sa z toho teším. Ale je to naspäť, pokračujeme ďalej a teda ideme na ďalší 4. bod a to je dobrodružstvo dneška. Čo to znamená dobrodružstvo dneška? Dobrodružstvo dneška je stav, kedy ja sa nachádzam v plnej prítomnosti. To, aby som dokázal skvelo reagovať na veci, ktoré prichádzajú do môjho života, tak sa nemôžem držať v minulých vzorcoch alebo v minulých nejakých energiách, ale ani v tých budúcich nejakých možno očakávaniach, obavách a strachoch, ale ja sa musím nachádzať tu a teraz. A to, aby som sa nachádzal tu a teraz, potrebujem vlastne prežívať prítomný moment. Je jedna úžasná veta, ktorú si vlastne kladol Steve Jobs každé jedno ráno.
ak by bol toto posledný deň v mojom živote, išiel by som robiť to, čo sa chystám robiť dnes? Išiel by som sa stretnúť s tými ľuďmi, s ktorými sa chystám stretnúť dnes? Išiel by som do tej práce, do ktorej mám ísť dnes, ak by bol toto posledný deň v mojom živote? Ak by bol toto posledný deň v mojom živote, čo je to, čo by som naozaj v posledný deň svojho života chcel robiť? Koho by som chcel vidieť? Čo by som chcel zažiť? Priatelia, to je otázka života a smrti. A otázka života a smrti je otázka, ku ktorej určite prišiel každý jeden z nás už v tomto živote. A každý jeden z nás, ktorý sleduje túto liveku, sa narodil a jedného dňa zomrie. Hej? To je reálny fakt. A viete, čo je zaujímavé na tom živote? Že my vlastne nevieme, kedy bude ten posledný deň. Hej? Ja som si minulý rok prešiel hodne zaujímavou situáciou, kedy som vlastne skoro zomrel, ale to už som rozprával v inej liveke, takže to tu nebudem rozoberať. A vlastne vy sa len uvedomíte to, že ten koniec môže byť dnes. Ten koniec môže byť zajtra. My len nevieme. Hej? A to, prečo vám hovorím o tom dobrodružstvu dneška, je... Viete, niekto povie na to, že no dobre, ale ak by bol naozaj toto posledný deň v mojom živote, no tak by som išla určite robiť nejaké, alebo išiel by som určite robiť niečo iné alebo s inými ľuďmi sa stretnúť. Ale akú máme istotu, že ten posledný deň naozaj nie je dnes? Akú my máme istotu, že posledný deň toho nášho života nie je dnes? To znamená, že my sa len ospravedlňujeme sami pred sebou, pretože nie sme schopní prijať plnú zodpovednosť za svoj život a vytvoriť si ten deň, aký chceme. My nie sme schopní urobiť... Keby ste sa na niekoho hnevali, hej, je to váš nejaký blízky človek, s ktorým ste sa nevideli 10-15 rokov, môže to byť blízky človek, mama, otec. Chceli by ste odísť z tohto sveta, že by ten človek nemal od vás odpustené? Ja osobne nie. A verím, že ani vy nie. To znamená, že prečo čakáme? Veľa ľudí čaká na moment, ku ktorému vlastne nikdy ani nedôjde, pretože niekto zomrie skôr, niečo sa stane a proste my len furt odkladáme veci na potom, alebo si hovoríme až keď sa mi toto podarí, tak potom budem toto riešiť, hej? Ale proste ten zajtrajšok, priatelia, nemusí byť. A na to, aby som sa dostal do tej prítomnosti dneška, aby som naozaj prežíval to dobrodružstvo dneška, tak musím byť vlastne neustále vďačný za to, čo robím, čo prežívam. Pretože vďačnosť mení moju vibráciu a priťahuje energetické veci do môjho života podobného druhu a rovnakého druhu. To znamená, otázka, ak by bol toto posledný deň v mojom živote, chystal by som sa robiť to, čo sa chystám robiť dnes? Priatelia, keď si túto otázku budete klásť každý jeden deň, keď si budete túto otázku klásť každý jeden deň, tak tým pádom, pokiaľ si odpovedáte na tú otázku nie, tak niečo vo vašom živote nie je dobré. To znamená, my potrebujeme dospieť do štádia, že sa dnes zobudím a spýtam sa, ak by bol toto posledný deň v mojom živote, chystal by som sa robiť to, čo sa chystám robiť dnes, a ja sa na seba pozriem do zrkadla a poviem jednoznačne, Michal. Jednoznačne, pretože toto je tvoj vysnívaný život, toto je to, čo chceš žiť. Chceš sa stretávať s tými úžasnými ľuďmi, s ktorými sa stretávať. Chcem robiť túto prácu, ktorú robím. Chcem vysielať pre vás liveky. Chcem cestovať, chcem tvoriť, chcem spoznávať. Chcem budovať. A stále je to niečo, čo rád robím a milujem. A keby bol naozaj tento dnešný deň, posledný deň v mojom živote, tak by som ho chcel presne stráviť takto, ako som ho dnes strávil. A zajtra si položím tu znova otázku a znova si na ňu odpoviem áno. Pretože som si istý, že moje kroky vedú správnym smerom.
Avšak ak si na túto otázku odpovedáte nie, už len z akéhokoľvek dôvodu, kvôli práci, kvôli partnerovi, partnerke, kvôli, zdravotnému stavu, čomukoľvek, tak tým pádom mám odpoveď vlastne na to, že niečo vo svojom živote robím zle, čiže rovná sa niečo v tom živote potrebujem zmeniť. A pokiaľ to nezmením, tak sa nemôže zmeniť ani tá vonkajšia realita, čiže nemôžeme dospieť k tomu, že na tú otázku si na druhý deň zodpoviem áno. Hej? Je to taký zaujímavý príbeh, kedy mal som jedného známeho, ktorý žil v Bratislave, respektíve stále žije v Bratislave, a vlastne on každý deň cestoval autom. A každý deň sa ocitol v zápche. A on každý jeden deň frflal, Boha, zasa som v zápche, zasa prídem neskoro do roboty, zasa neviem čo, a furt zápcha. Každý jeden deň. Viete, čo je úžasné? Že vlastne ten človek si len neuvedomil, že zajtra sadne do auta, pôjde po tej Bratislave a bude v tej zápche znova. To znamená, že on si už vytvoril automatickú emočnú reakciu na danú situáciu. A on už vlastne predpokladá, že to tak bude aj zajtra. Priatelia, vy tú zápchu nezmeníte. I keď všetko sa dá. Zoberme si zatiaľ tú úroveň toho, že tú zápchu nezmeníme, ale môžeme zmeniť našu reakciu na tú zápchu. Hej? Zasa musím čakať v zápche. Ja v zápche nikdy nečakám, pretože buď počúvam audioknihu, alebo robím niečo, čo ma naplňuje. To znamená, že je to náš prístup k tým daným veciam, ktoré k nám prichádzajú, a tým pádom, že som v tom dobrodružstvu dneška, v tom prítomnom okamihu, tak si neťahám informáciu zo včera, lebo vlastne mňa dnes, dajme tomu, naštvala tá zápcha, ale už ma bude štvať aj zajtra, lebo zasa si rozmýšľam, Boha, zajtra zasa vstanem a zasa pôjdem do zápchy. Už si dnes programujem to, čo bude zajtra. Čiže to je niečo, čo nám vytvára emočný kód z minulosti, lebo sme niečo zažili. Čiže emočný kód z minulosti, ktorý sa nám prináša neustále do prítomnosti, lebo stále mu dávame pozornosť, stále mu dávame energiu a stále máme rovnakú emočnú reakciu. Jo? Takže máme tu dobrodružstvo dneška. 4. bod, 5. bod. Piatý bod. A s týmto ma môj duchovný Nabali veľmi fascinoval, pretože je to troška bod, ktorý je blízko tomu dobrodružstvu dneška. Ale tento úžasný bod má v sebe obrovskú silu. A tá obrovská sila vlastne spočíva stať sa majstrom. Hej? Čiže je to majstrovstvo bytia, je, priatelia, 5. bod, môžete si napísať. A tento 5. bod, toto majstrovstvo bytia, je jedna úžasná vec. Keď večer zaspávam, pozriem sa spätne na svoj deň. Čiže to dobrodružstvo dneška sa pozeráme od toho rána, ale majstrovstvo bytia sa pozerám od toho večera retrospektívne dozadu. A pozriem sa na situáciu. OK, tak dneska som zažil, 10 rôznych situácií, stretol som sa s nejakými ľuďmi, riešil som nejaký biznis a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A pozriem sa na tú situáciu alebo na tie okolnosti situácie, že či som to v nich bol 100% ja, či som to bol plný ja, či som bol plne prítomný, či to, čo som rozprával, bolo aj to, čo som konal. Hej? Čiže najprv to, čo som myslel, následne to, čo som rozprával a to, čo som konal. Či to bolo vlastne vo všetkej tejto trojitej harmónii, tak či to bolo naozaj ono. Hej? Pretože to majstrovstvo bytia je to, že vlastne vy žijete svoj sen. Vy žijete svoju autenticitu, vy žijete svoju pravdu a vy žijete svoju prítomnosť. To znamená všetky tie predchádzajúce body pred týmto 5. bodom. To znamená to majstrovstvo bytia. Ovládam svoje myšlienky, ovládam svoje srdce, rozumiem, načúvam svojmu srdcu, hej? Venujem pozornosť svojej duši, čiže tomu svojmu vnútornému volaniu, tomu vnútornému dieťaťu. Hej? A naozaj tá energia vlastne sa aj pretavuje do tej mojej fyzickej reality. To znamená, že keď sa večer pozriem spätne na tento deň, tak si viete zasa pravdivo srdca, hej, 4. bod, či 3. bod, 3. bod,
pravda srdca, pozriem sa na to, pravdivo si sám sebe zodpovedám, že či to, čo som v daný deň urobil, či som to bol naozaj ja, alebo som sa chcel na niekoho hrať, alebo som chcel niekoho napodobňovať, alebo proste ja neviem, čo všetko možné. Hej? To znamená, to majstrovstvo bytia, priatelia, je úžasná energia, ktorú môže zažiť každý jeden z vás. A to majstrovstvo bytia je stav, hlavne je to vedomý stav. Vedomý stav našej mysle. Pozor, že neobviňujem samého seba, že som mohol urobiť niečo lepšie. Ten vedomý stav mysle mi len hovorí o tom, že sa pozriem na tú situáciu a viem, že ju môžem zlepšiť. A nie obviniť sa, doprčiť, mohol som to spraviť inak. Koľký z vás sa obviňujete za to, že ste mohli niečo, že ste to mohli skôr, alebo že vlastne ste minuli nejakú príležitosť a tak ďalej. A obviňujete sa za to a ťaháte si zbytočne tie ťažké kamene so sebou ďalej životom. Nie. Pozriem sa na tú situáciu, na vedomej úrovni si uvedom, aha, mohol som to spraviť lepšie, neobviňujem sa, ale viem, že zajtra to môžem napraviť. Hej? Nebudem sa obviňovať za to, že som bol dneska nahnevaný v zápche, že som možno nadával vodičom, že som bol nervózny, ale pozriem sa na to, že OK, nadával som, trúbil som, ja neviem, nervózny som bol, ja neviem, čokoľvek a napíšem si to a na druhý deň viem, že keď pôjdem znova do tej zápchy a budem robiť to isté, tak som blbec. Veľmi jednoduché. Hej? Keď dnes položím ruku na žeravú platňu a viem, že ma popálila a zajtra ju tam položím znova, tak som blbec. Jednoduché, extrémne jednoduché. Nebudem predsa robiť veci, ktoré mi v podstate ubližujú. A takisto vlastne to, že sa rozhneváte, že ja neviem, nadávate a že proste čokoľvek, tak vlastne vás to dostáva do nízkych vibrácií a vlastne váš život je tým pádom v úpadku a tým pádom nemôžete vlastne byť tam, kde chcete byť. To znamená, tej zápche to je úplne jedno. Zápche samotné je to úplne jedno, vy na ňu môžete nadávať, koľko len chcete. Vy si robíte zle, vy si znižujete vibráciu tým, že vlastne nezvládate to majstrovstvo bytia. A to majstrovstvo bytia je tréning. Hej? To znamená, pozriem sa na situáciu, uchopím ju, viem ju zlepšiť, nebudem sa za ňu obviňovať. Bodka. Dáva zmysel, priatelia? Napíšte mi párkrát do komentára áno a ideme na ďalší bod. Môj najobľúbenejší bod. Niektoré sú najsilnejšie, niektoré sú najhlbšie, ale tento je veľmi, veľmi môj obľúbený, pretože ním sa riadím posledné roky a je úplne geniálny. A snažím sa to naozaj pretavovať to k všetkým ľuďom, klientom, aby proste takto vedeli aj oni žiť. Pretože toto dokáže každý. Naozaj každý. Priatelia, každý jeden z vás môže dosiahnuť čokoľvek, čo som dosiahol ja, alebo čokoľvek, čo dosiahol niekto úplne iný a oveľa viac. V akýchkoľvek úrovniach, v akýchkoľvek oblastiach vášho života. Šiestý bod, priatelia, je bod konám v najmenšej snahe. A to je ten najväčší paradox toho celého, že chcem dávať zo seba to skvelé, ale v najmenšej snahe. Čo to znamená? To znamená jedno nádherné slovo, ktoré sa volá flow. Hlboký nádych a výdych. Ešte raz hlboký nádych a výdych. Každý z vás, priatelia, zažil vo svojom živote situácie, ktoré mu išli extrémne ľahko. Pustil sa do niečoho a zrazu bolo hotovo. A len tak sa to udialo. Každý z nás zažil vo svojom živote situácie, kedy sme sa pustili do niečoho a furt to na niečo narážalo. Hej? To znamená, majstrovstvo bytia je aj majstrovstvo vody. Zmýšľania energie vody. Voda, ktorá tečie a naráža na kameň, čo urobí?
No ona nebude ako do nekonečna ako blba narážať na kameň. Ona ho vlastne obtečie. To je ten flow. A my čo robíme? Narážame. A už nám ten život ukazuje z 350 rôznych smerov, že narážame a tadiaľ toto nejde a ešte vyskúšam inú možnosť a ešte vyskúšam a ešte a furt dostanem facku z inej strany a my stále narážame na ten kameň. Nádherný Bruce Lee a jeho nádherná duša už dávno povedala, buď ako voda, môj priateľ. Be like water, my friend. Buď ako voda. Plyň ako voda. Maj flow. Nenarážaj. Keď narazíš, obteč. Posun sa ďalej. Voda má jednu úžasnú vlastnosť, priatelia. Nechcel som rozprávať o vode, ale už keď som ju spomenul, tak cítim, že mám. Voda má jednu úžasnú vlastnosť. Voda si dokáže pamätať informácie. Ináč dáme určite jednu liveku vyslovene len o vode. Skvelý nápad. Pochválil som sa. Voda má jednu úžasnú vlastnosť. Voda si dokáže pamätať informácie niekoľko miliónov rokov staré. My sme zväčša voda. Voda má úžasnú vec. Toto je džbán. Keď mám vodu v džbáne, aký má tvar táto voda? Má tvar džbánu. Keď vodu prelejem do tohto pohára, má tvar pohára. Keď túto vodu vypijem, tak má tvar všetkého, čo sa nachádza vo mne, kadiaľ preteká. A následne aj vyteká. Čo to znamená v praxi? Priatelia, vo svete neexistuje nič zložité. Všetko je extrémne jednoduché. Zjednodušovať. Hej? Najmenšia snaha. Buď ako voda. To znamená, keď sa pozriem na tú vodu ako na niečo, čo dokáže vlastne meniť tvar, meniť smer, meniť energiu, meniť skupenstvo, tak sa dokážem od toho strašne veľa naučiť. Tá voda, prečo vám to hovorím? Tvorí zväčšená 70-80% z nášho fyzického tela tvorí voda. To znamená, že ja keď dokážeme meniť tvar vody, dokážem meniť frekvenciu vody, počúvajte to pozorne, keď dokážeme meniť tvar vody, dokážeme meniť frekvenciu vody, tak mením svoje vnútorné prostredie. A keď mením svoje vnútorné prostredie, tak sa mení tým pádom aj to vonkajšie prostredie a do môjho života vchádza všetko to, po čom túžime. Voda. Buď ako voda, môj priateľ. To znamená, že keď začnem chápať energiu vody, keď začnem chápať, ako sa mení tvar, ako sa mení frekvencia, ako vieme ísť vlastne do hĺbky a ako tá voda mení to moje vnútorné prostredie, tak tým pádom sa mení aj to, čo je tam von. Keby ľudia pochopili, že vlastnými myšlienkami, pozor, vlastnými myšlienkami si toxikujú vnútornú vodu v tele, z čoho vznikajú vlastne choroby a to chemické prostredie a to kyslé prostredie, to není len ostravé. To začína prioritne myšlienkou, ktorá mení frekvenciu vody, ktorá sa nachádza vo mne a tým pádom to mení tú moju vonkajšiu realitu. Hlboký nádych a výdych. Keby ľudia, priatelia, vedeli, že svojimi myšlienkami môžem uzdraviť vodu v sebe, a dúfam, že za túto vetu mi nebloknú liveku, tak by tí ľudia dokázali uzdravovať samých seba bez celého farmaceutického priemyslu. Bez liekov. Jak je možné, že niekto sa dostane z rakoviny a niekto nie?
hlava. To znamená, mením vnútorné prostredie, čiže cez myšlienku mením vnútornú vodu, ktorá určitým spôsobom vibruje. A keď tá voda určitým spôsobom vibruje, tak mení všetky možné chemické procesy v tele. To znamená, že keď ja budem vnímať vodu zásaditú vo svojom tele, tak tým pádom, keď mám v sebe zásaditú vodu, tak mizne kyslé prostredie. A kyslé prostredie, priatelia, základom tvorenia rakoviny. Kyslé prostredie. Čiže jedna vec je, nechcel som rozprávať o vode a rozprávam o vode. Asi to má odznieť. To znamená, že ja keď si uvedomím to, že ja dokážem vytvoriť myšlienkou vodu, ktorá je navibrovaná inak ako voda, ktorá sa nachádza v mojom fyzickom tele, a následne ju dám do svojho fyzického tela, tak mení vlastne energiu aj tej zvyšnej vody. Čiže keď dostanem z kyslého prostredia to zásadité, tak odchádzajú choroby. A takto, ako dokážete meniť veci v tele, vo vode, čiže v tele, tak dokážete tými myšlienkami meniť čokoľvek a v princípe dokážete uzdraviť čokoľvek. To nie sú zázraky, ktoré ľudia alebo doktori pomenujú, že to je zázrak, že on zrazu začal vidieť, alebo zázrak, že ten nádor náhle zmizol. Priatelia, to je začiatok tu, následne do vody a následne vonkajšia realita. OK? Takže, aby som sa vrátil k tej najmenšej snahe a k tomu flow, od ktorého som sa vlastne dostal k tej vode, tak tá najmenšia snaha je to, že vlastne čím viac zasahujem do procesov, tým viac bránim tomu, aby sa mohlo pre mňa udiať niečo lepšie. To znamená, a túto vetu si prosím vás zapíšte, čím menej robím, tým viac sa v mojom živote deje. Čím menej robím, tým viac sa v mojom živote deje. Čo to znamená v preklade? Čím menej zasahujem svojim obmedzeným, vysvetlím vám následne, prečo hovorím obmedzeným, čím menej zasahujem mojim obmedzeným mozgom do procesov, tým sa mi môže udiať niečo lepšie. Pretože, moja otázka, keď chcem do svojho života pritiahnuť čokoľvek, dajme tomu, ja neviem, chce si niekto pritiahnuť životného partnera, hej? Tak vymenujte si spôsoby, akými rôznymi spôsobmi sa to dá. Vymenujete mi, no nech 10, 15, OK? Prečo som povedal obmedzeným mozgom? Obmedzeným mozgom som povedal práve preto, že náš mozog je obmedzený v tom, že on len vie to, čo sa naučil, to, čo videl, to, čo počul, to, čo vnímal. A na základe toho nám vytvorí 10, 15, 20 druhov realít, ako si môžeme niečo pritiahnuť do svojho života. Priatelia, ale tu je tá zásadná vec. Tých realít, akým tá vec môže prísť do nášho života, je nekonečné pole. A my, ani keby sme akokoľvek chceli, nedokážeme vytvoriť a vymyslieť ten typ reality, akým spôsobom tá daná vec, situácia, človek má prísť do nášho života. Pretože ja keď sa pozriem spätne na svoj život, na dosiahnutie nejakých úspechov alebo čohokoľvek, alebo zdravia, to je úplne jedno, tak ja by som v živote na úrovni vedomej nevytvoril ten proces, tú postupnosť krokov, ktoré viedli k tomu, aby vlastne vy ste sa s niekým napríklad stretli alebo uzdravili. Vy viete vlastne mať len myšlienku, ktorá podporuje to, že nezasahujem. Viem, čo chcem, viem, aký má byť výsledok, ale nezasahujem do procesu. A to je presne energia, najmenšia snaha, čiže byť vo flow. Byť vo flow. Hej. Dáva zmysel, priatelia? Opäť vás poprosím párkrát áno a pokračujeme ďalej. Super.
ideme na 7. bod. 7. bod je skvelý, pretože 7. bod viete urobiť kedykoľvek, kdekoľvek a v akejkoľvek situácii. 7. bod sa nazýva esencia. Čo to znamená esencia? Hej? Keď sa pozriem na to, že môžem výjsť na ulicu, tu na námestie a budem sa prechádzať po námestí a prejdem z jednej strany na druhu. Tak si poviem, áno, bol som to ja. Ale keď sa prejdem z jednej strany námestia na druhú stranu námestia a 5 ľuďom darujem úsmev, tak som pridal esenciu. Čiže urobil som niečo navyše, čo sa nečaká. A to je presne ten posledný bod, nad ktorým som s tým mojím duchovným učiteľom z Bali strávil veľmi veľa hodín, pretože pre mňa nebolo len to, aby som si vedome vytváral esencie, ktoré vlastne chcem, aby sa diali tam v tom vonkajšom svete, ale aby to naozaj bolo prirodzené, aby tá energia, aby som to nechápal len zvonka, ale aby som tú esenciu chápal znútra. Čo to znamená chápať esenciu znútra? Chápať esenciu znútra, čiže robiť vždy niečo navyše, nejakú drobnosť, je vlastne zveľaďovať svoju dušu. Ja keď zveľaďujem svoju dušu, pretože keď sa ja na niekoho usmejem, bez akéhokoľvek dôvodu, alebo na 5 ľudí a 4 ľudia mi vrátia ten úsmev, tak sa cítim 100% lepšie, ako som sa cítil predtým, než som ten úsmev niekomu dal. 100%. To znamená, a teraz pozor, ešte veľmi dôležitý point, aby ste to nerobili preto, aby sa vám to vracalo. Robte to preto, lebo naplňate a budujete tú svoju dušu. To znamená, že vlastne vy, keď sa budete na tú situáciu pozerať len z toho pohľadu, že idem to robiť len preto, aby sa mi to reálne vrátilo, tak takto to fungovať nebude. Pretože tá energia vie, že ju chcete odžubať. Robte to preto, lebo to chcete robiť. Robte to preto, lebo je to pre vás priaznivá energia. Robte to preto, lebo vám pribúda. To znamená, že ja keď urobím sám nejaký krok, hej, to znamená, že to bude nejaký krok smerom k sebe, pretože robím to pre seba, tak tým pádom vlastne sa mi to môže dostať aj z toho vonkajšieho sveta. Pokiaľ to robiť nebudem, tak tým pádom sa to z tej reality ťažiť nedá. To znamená, ten bod 7, tá esencia, je niečo, čo robte preto, lebo chcete. Robte preto, lebo môžete. Priateľa, môže z vás každý. Hej? Choďte a len tak objímte proste niekoho vo svojom okolí, koho máte radi. Usmejte sa na niekoho, povedzte niekomu nejaké milé slova, že vyzerá dobre. Hej? Robte malé veci, pretože tie malé veci tvoria tú nádhernú energiu okolo nás. To znamená, robme tie malé kroky v každodennom živote, ktorý vlastne tým pádom obohacuje nás, pretože my vysielame do toho nášho energetického okolia túto energiu a tým pádom tá energia sa naplňuje. Tým pádom v tej energii žijem. A nemusím povedať, že Ježišmaria, v akej som ja zlej energii, alebo akom som zlom kolektíve, alebo proste čo zlé sa mi v živote deje, pretože sa nedeje, lebo vysielam vlastne to, čo následne aj vidím v tom svojom živote. Hej? A keď z tých 5 ľudí sa na mňa usmievajú, a keby len jeden, a keby nikto, robím ten úsmev pre seba. Hej? Keď niekoho pochválim, keď niekoho len tak objímem. Hej? Kedy ste naposledy proste svojmu partnerovi povedali, nie je tak klišé, že milujem ťa, alebo ľúbim ťa, ale tak naozaj, zo srdca. Kedy ste svojho partnera, lebo naozaj sme v takej dobe, kedy skôr žďubeme toho druhého človeka vedľa nás, kedy vlastne mu povieme, že niečo neurobil, alebo zasa niečo je inak, alebo proste riady sú, alebo myčka je nevyložená, alebo ja neviem proste čo. Skúsme sa vrátiť po tejto liveke vlastne k tým ľuďom, ktorí tvoria to naše najbližšie okolie a prísť s ním a vlastne poďakovať mu len za to, že je. Poďakovať za to, že len je. Hej. Jednoduché. Som vďačný za to, že si v mojom živote, že si súčasťou môjho života. A automaticky meníte energetické pole medzi vami a vašim partnerom. Hej. Veď, priatelia, to
keď si zoberieme vlastne tú najúžasnejšiu vibráciu na svete, tak je to vibrácia lásky. Hej? A keď sa budem pozerať cez vibráciu lásky na akúkoľvek vec vo svojom živote, ktorú robím, čo konám, čo rozprávam, s kým sa stretávam, komu čo hovorím, aké skutky konám, tak tým pádom neexistuje, že môj život nebude krásny, keď budem v energii lásky. To nie je možné. Hej? Už tu pán Albert Einstein povedal, že existuješ buď v energii lásky, alebo existuješ v energii strachu. A vlastne hádky vychádzajú len z ega a zo strachu. To znamená, priatelia, skúste každý jeden, keď to pozeráte túto liveku, po tejto liveke, keď skončí, urobiť niečo inak. Hej? Povedať niekomu niečo inak, pochváliť niekoho, objať niekoho. Hej? Urobme veci inak. Nemôžeme čakať, keď budeme robiť stále tie isté veci, že vlastne tam niečo v tej vonkajšej realite sa zmení. To nie je možné. To znamená, že musím ja urobiť niečo inak. Hej? Verím, že vám to, priatelia, dáva zmysel. No, ja som napísal do tejto liveky, že to je 7 bodov jedného z najvyššieho duchovných nabalí, princípov, ktoré vlastne viete aplikovať do svojho života. A ja som ich rozšíril v podstate o 2, ktoré mne dávajú obrovský zmysel, čo dalo mne do života veľmi veľa, čo mi úplne rozšírilo obzory a vlastne čo už úplným spôsobom vlastne zaplnilo ten môj život tou hojnosťou v akomkoľvek ohľade. Pretože to sú body, o ktorých sa málo rozpráva, alebo veci, o ktorých sa málo rozpráva, bodmi to nazývam len ja. Neučil ma ich môj duchovný, i keď sme sa ich dotkli nejakým spôsobom, ale nebolo to vyslovene, že toto sú ďalšie 2 body a že ich je 9. Ale sú to 2 body, ktoré mne dávajú obrovský zmysel a pomohli veľmi v mojom živote mne a myslím si, že aj ľuďom okolo mňa a chcem sa s vami o ne podeliť, pretože myslím si, že vám budú dávať zmysel. Čiže taký 8. nepísaný bod, s ktorým sa chcem s vami podeliť, je majstrovstvo dávania. Hej. Čo to znamená majstrovstvo dávania? Dávam bez toho, aby sa mi vracalo. Hej. Nedávam preto, aby niekto ma videl, že dávam. Hej. Teraz poviem príklad, že niektorí ľudia to tak majú, že sa potrebujú odprezentovať s tým, že niekomu dávajú a neviem čo, ale proste dávajte preto, lebo dávať chcete. A energia dávania, pozor, energia dávania je energia, ktorá vlastne spúšťa kolobeh energetických procesov, vďaka ktorým sa vám energia vracia. Znova. Nedávajte preto, aby sa vám energia vracala. Dávajte preto, lebo dávajte. Lebo to dáva zmysel. Dať niekomu časť zo seba. To znamená, že keď mne je pridané, napríklad, hej, ja v podstate to, že tu strávim s vami čas na tejto liveke, je to pre mňa spôsob dávania. Delím sa s ľuďmi o to, pretože mi bolo pridané a dané v oblasti nejakého vzdelávania, úžasných mentorov, ktorých som mal vo svojom živote a mne bolo pridané, tak sa chcem deliť. Pozor, z matematiky poznáme jednu zásadnú vec. Deliť znamená niečo, keď rozdelím, ukážem to na ovládači z klímy, keď rozdelím niečo na poli, tak vlastne mám 2 polky. Hej? To je matematika, delenie. Z energetického hľadiska deliť sa znamená násobiť. Čiže keď sa delím s láskou, násobím lásku. Keď sa delím s peniazmi, násobím peniaze. Keď sa delím so vzťahmi, myslím teraz deliť sa so vzťahmi ako deliť sa so vzťahmi, hej, s partnermi, ale keď sa delím so vzťahmi, tak vlastne sa moje vzťahy stávajú náplňou. Keď sa delím o dobrú náladu, tak dobrá nálada rastie. To znamená deliť, znamená násobiť. Keď sa delím,
násobím. Keď sa delím, násobím. Keď sa delím, násobím. Hlboký nádych. A výdych. Hlboký nádych. A výdych. A posledný, 9. bod je bod, ktorý poháňa mňa. Poháňa nejakých ďalších ľudí, o ktorých viem, že naozaj tá vec ich poháňa. Nemusí poháňať každého jedného z vás. A ono v podstate aj čokoľvek, čo tu dneska rozprávam, nemusí s tým súhlasiť každý jeden z vás. Vyberte si z toho to, čo rezonuje s vami, to, čo je vám blízke. Ale za mňa je toto veľmi dôležitý bod. Je to bod, kedy treba mať nejakú víziu alebo sen. Ja som teraz mal jednu klientku na coachingu, ktorá mi vlastne, ona prišla vlastne na coaching s tým, že mi povedala, že vlastne ona nemá absolútne žiadnu víziu a žiadny sen vo svojom živote. Že ona nemá absolútne žiadny sen. Priatelia, keď nemám sen, moja energia umiera. Sny je niečo, čo nás poháňa. Ja nehovorím, že to majú byť obrovské veci, sny a ja neviem, projekty a neviem čo všetko. Stačí malý sen. Stačí sen, ktorý nás bude ťahať iba deň dopredu, týždeň dopredu, mesiac dopredu. Ale mať neustále nejaký sen. My zabúdame snívať, my sme zabudli byť deťmi, my sme zobrali náš život príliš vážne, pretože spoločnosť, systém a zrazu len konáme a ideme v nejakom krysom závode. A my sme zabudli snívať. Hej. Kiež by viac ľudí prestalo rozmýšľať a začalo viac snívať. Hej. Príliš veľa myslíme a málo cítime a tým, že málo cítime, tak tým pádom nemôžeme mať sny, pretože sny vznikajú z toho, čo cítime, z toho citu. Čiže z toho volania tej našej duše. Mať neustále pred sebou nejaký nádherný sen. Niečo, čo nás poháňa. Čo sa zobudím zajtra ráno a poviem si, Bože, veď aj dnes môžem ísť a približovať sa k tomu snu. Čiže ja keď sa na to pozriem zo svojho pohľadu, že mám neustále nejaký sen pred sebou, ktorý nemá zlepšovať, ja som si to upgradeol sám sebe, pretože nemá ten sen zlepšovať len môj život, ale má zlepšovať aj životy ľudí okolo mňa, tak je to niečo, čo ma extrémne motivuje, pretože viem, že zasa môžem meniť to okolie okolo seba. Tým pádom viem, že ja sa môžem v tej energetickej zóne toho okolia cítiť lepšie. Do budúcna moje deti sa budú v tej energetickej zóne cítiť lepšie, pretože vytváram prostredie, v ktorom je bezpečné sa milovať. Milovať seba, milovať svoj život, milovať ľudí okolo seba, milovať zvieratá, milovať prírodu, milovať budovy, milovať chrobáčiky, ja neviem, ty kokos čo všetko, ale proste milovať. Je bezpečné milovať. To znamená otvárať sa. Keď otváram svoje srdce, môžem začať snívať. Keď som zatvorený, tak budem zatvorený aj všetko pre mňa tam zvonka. Hej? Čiže otváram sa. Keď sa otváram, tak sa otvárajú aj moje sny, otvárajú sa moje obzory, otvárajú sa energetické možnosti, otvárajú sa následne potom reálne možnosti a zrazu bum, a je tu realita, ktorú ste chceli. Comprende, priatelia. Takže, toto bolo 7 bodov môjho učiteľa, jedného z najvyšších duchovných na Bali, ktoré som vám rozšíril tie 2 body, ktoré milujem ja a dávajú zmysel vlastne mne. Takže verím, že ako taký celok tých 9 bodov vám to dáva zmysel a viete si z toho čo najviac odniesť do toho svojho každodenného života. Urobte po tejto liveke niečo inak. Urobte po tejto liveke niečo, čo bude mať dopad na to, že aj vy sa budete cítiť lepšie.
ľudia okolo vás sa budú cítiť lepšie. Hej, to znamená, buďte priatelia v energii, ktorú chcete vidieť okolo seba. Vrátim sa iba naspäť k tej prvej myšlienke. Priatelia, aký je príbeh, ktorý rozprávate o svojom živote? Aký je príbeh, ktorý rozprávate o svojom živote? A keďže viete, že váš príbeh môže byť akýkoľvek len chcete, pretože sa preňho rozhodnete, tak ja som sa dnes rozhodol urobiť jednu magickú vec. Zajtra, to znamená 17. júla, má môj duchovný učiteľ na Bali poslednú posmrtnú ceremóniu. Ja som bol pozvaný na túto ceremóniu, ale bohužiaľ som sa aj z rôznych dôvodov nemohol teraz účastniť a nemohol som odletieť na Bali. Dnes mám na ruke jeho prsteň, kameň, ktorý mi dal. Prsteň som si dal spraviť ja. A v podstate, keď si to zoberiem, teraz je 9:30, čiže na Bali máme 7 hodín plus, čiže tam už začína byť ráno. Tá ceremónia začína zajtra o 8. Je to ceremónia, ktorá... Mňa úplne normálne teraz vybrujem. Ceremónia, ktorá je veľmi hlboká. Je to posledná posmrtná ceremónia, ktorá sa robí až 3 roky po smrti, kedy vlastne už je posledný krok k tomu, kedy vlastne hinduisti veria v to a urobia túto ceremóniu, že vlastne tá duša z toho domáceho chrámu už vlastne opúšťa ten priestor toho domova a ten človek sa môže inkarnovať. Akurát mi jeho syn posielal fotky, vlastne, ak to tam pripravujú a mi dneska troška je tak slza vyhrkla, pretože, ako som na začiatku hovoril, tento môj učiteľ bol asi človekom, ktorý najväčším spôsobom urobil zásah do môjho života. To znamená, že zajtra sa podľa viery vlastne tých hinduistov a jeho rodiny vlastne uskutočňuje posledná ceremónia, vlastne, ktorá odpúta energiu duše. A ja som sa rozhodol urobiť niečo výnimočné, niečo magické, niečo, čo skrz mňa zasa môže mať dopad na nejaký ľudský život. A ten jeden ľudský život môže mať dopad na ďalších x ľudských životov. A ten príbeh, ktorý som zažil s tým mojim duchovným učiteľom na Bali, je pre mňa tak osobný a vždy, aj keď ho mám svojich klientov a učím ich niečo, tak vždy na to poukazujem, že teraz sa robí niečo, čo ma učil vlastne Ratu, pretože ja mám obrovský vnútornú úctu a rešpekt voči tomu, čo ma naučil. A takisto chcem, aby aj ľudia mali voči tomuto rešpekt a úctu, pretože tá múdrosť, ktorú mi on odovzdal, tie schopnosti, ktoré mi odovzdal, tie zručnosti, ktoré mi on odovzdal, majú pre mňa nevyčísliteľnú hodnotu. Pretože sa to môže šíriť neustále ďalej. A tú výnimočnú vec, ktorú som sa rozhodol vlastne spraviť, je tá, že mnohí z vás viete, že ja robím vlastne individuálne mentoringy počas roka. To znamená, že s jedným jediným klientom vlastne strávim celý rok. Nie non-stop, hej. A celý rok, kedy ho vlastne vediem. To vedenie je vlastne v rôznych úrovniach. Hej. Teraz vám hovorím o tom klasickom mentoringu, ktorý je úžasný a milujem ho, pretože tým ľuďom sa počas toho roka dejú zázraky. Ale ten proces toho roka je tak intenzívny a tak individuálny, že vlastne tým ľuďom sa dejú v tom živote zázraky. A ja na počesť toho, že Ratu, môj učiteľ, má zajtra tú poslednú ceremóniu, tak chcem urobiť jednu magickú vec a tou magickou vecou bude ročný mentoring s jedným klientom, s ktorým bude mať coachingy každý jeden týždeň, ktorý pôjde so mnou na súkromný spirit camp na Bali, ktorého naučím komunikačné zručnosti, ktorého naučím všetky meditačné techniky,
ktorého naučím všetky manifestačné techniky, ktorého naučím pracovať s energiou, s ktorou ma naučil pracovať Ratu. Toho človeka naučím pracovať s liečivou energiou, vďaka ktorej som uzdravil ľudí okolo seba a vďaka ktorých som uzdravil sám seba. Ja úplne vibrujem, ty kokos, ja úplne cítim, že tá energia tej duše je práve teraz tu. Úplne mi chveje celé telo a je to úplne magické. A som za to vďačný, že mám a môžem mať tento vnem. S týmto jedným jediným človekom urobím to, že keď budeme na Bali, zoberiem ho do Ratuovho domu, zoberiem ho do jeho chrámu a zažijeme spoločnú meditáciu v chráme, v ktorom som ja jediný zo sveta sa učil od jedného z najvyššieho duchovných na Bali. Tento človek, ktorý so mnou prejde rok, s ním budem pracovať na jeho vízii, na jeho podstate, na jeho hĺbke, na jeho duši, na jeho energii, na jeho vzťahoch, na jeho financiách, na jeho energii, na jeho projekte, biznise, čomkoľvek, čo sa nám tam otvorí. Tento človek, ktorého si vyberiem do toho ročného mentoringu, so mnou zažije eventy, všetky, ktoré robím ja, z backstageu a zo stageu. To znamená, že bude sa môcť odprezentovať svoj projekt, svoju víziu, čokoľvek, k čomu dospeje na stage, na eventoch, ktorých robím. Tohto človeka príjmem k sebe na spoluprácu so mnou. To znamená, že ten človek bude mať možnosť spolupracovať so mnou na všetkých projektoch, ktoré robím a môže sa stať súčasťou môjho tímu. Z tohto človeka dokážem spraviť špičkového kouča, ktorý bude môcť využívať moju metódu Back to Zero. Z tohto človeka spravím speakera, to znamená človeka, ktorý dokáže verejne prezentovať, komunikovať, rozprávať. Tento človek prejde so mnou celou energiou predajných schopností. Aby sa vedel predať. Nemyslím predať len produkt alebo službu, aby vedel predať samého seba. Tento človek so mnou zažije veľmi hlboký stav, ktorý nebudem pomenovávať takto verejne, vďaka ktorému získa vyššie vedomé vnímania to, ako ho mám urobené ja, ako ho mal nastavené Ratu, a je to úroveň vedomia, z ktorej si vlastne sťahujete len informácie. Na základe tých informácií dokážete veľmi jednoducho vnímať postupnosť krokov, aby ste dospeli k akejkoľvek realite, priateľa, ktorej sa len chcete dostať. Nech je to čokoľvek. Tento človek, ktorý so mnou pôjde na tento individuálny ročný mentoring, a viete čo? Toto vám už nepoviem verejne vôbec, pretože to je asi najhlbšia vec, ktorú som prežil s Ratuom. A to už poviem len tomu človeku, ktorého budem cítiť, že môžem prijať na tento ročný mentoring. Priatelia, keďže sa jedná o veľmi hlboký transformačný ročný proces, ktorý je individuálny, vďaka tomuto procesu môžete mať asi čokoľvek, na čo si len spomeniete vo svojom živote, tak je pre mňa veľmi dôležité, extrémne dôležité,
aby som si toho človeka zvolil správne. Ja viem, že po tejto liveke mi príde strašne veľa správ, ktoré budú ľudia písať, že oni to chcú. Je to krásne. Avšak je veľmi dôležitá jedna vec, že ja naozaj chcem pri sebe počas toho roka mať človeka, ktorý to naozaj myslí vážne, ktorý naozaj chce prejsť obrovskou zmenou, ktorý bude mať úctu a rešpekt ku všetkým tým princípom a veciam, ktorými si budeme prechádzať, ktorý bude absolútne rešpektovať mňa a moju energiu, človek, ktorý naozaj dá zo seba maximum počas toho roka, človek, ktorý nikdy nezneužije tieto princípy na nič negatívne, pretože môže, nikdy nezneužije tie princípy na nič negatívne, človek, ktorý pôjde do tohto celého procesu len s tým najkrajším možným úmyslom. Samozrejme, ten mentoring stojí. Hej? Neriešte vôbec teraz, priatelia, cenu, energiu, peňazí. Ja viem robiť zázraky. A na to, aby vlastne sme prešli k tým zázrakom, tak sa potrebujem spojiť s tým správnym človekom. To znamená, kto cítite naozaj vnútorne, že je to vec, ktorá vás volá, ktorú cítite, že chcete zažiť všetko vlastne to, čo som zažil ja. A to nehovorím o tom, že vás naučím dowsing, to znamená prácu s priestorom, s energiou, ako vytvoriť energetický priestor tak, aby ten priestor vlastne slúžil vám. Nehovorím o tom, že vám vlastne spravím váš dom do tých energií, že vám spraví kanceláriu alebo priestor, v ktorom pracujete, do tých energií a tak ďalej. Tých vecí, ktoré zažijete počas toho roka, je strašne veľa a nie je priestor ani čas na to, aby som to tu všetko menoval, lebo to nie je podstatné. Podstatná je jedna zásadná vec. Buď to s tebou rezonuje, alebo to s tebou nerezonuje. To znamená, priatelia, keďže naozaj pôjdeme do hlbokých procesov, ja chcem, aby ten človek bol otvorený, aby ten človek bol vnímavý, aby ten človek cítil, že toto je ono. Že ma to volá, že to je proste niečo, po čom som túžil a vďaka tomuto budem môcť rozvinúť celý svoj potenciál, tú energiu toho všetkého nádherného, čo vo svojom živote chcem mať, ako sa chcem cítiť. To znamená, že priatelia, po tejto liveke, tí, ktorí máte záujem, napíšte mi prosím vás vaše krstné meno do súkromnej správy tu na Instagrame, / vaše telefónne číslo. Prosím vás, keďže mi píšete ľudia, ktorí žijete aj v iných krajinách, a máte rôzne predvoľby, napíšte to telefónne číslo aj s predvoľbou, čiže vaše krstné meno, telefónne číslo aj s predvoľbou. Nemusíte tam písať nič viac. Ja si dám tento týždeň na to, aby som sa spojil so všetkými ľuďmi, ktorí sa mi ozvú, pretože tých ľudí je vždy veľa a chvíľku mi to trvá. Neriešte nič, ako to bude prebiehať. Neriešte absolútne nič, že vám všetko vysvetlím v tom telefonáte. Nevytvárajte si absolútne žiadne domnienky o tom roku. To najbližšie info vám poskytnem len v tom telefónnom rozhovore a všetko okolo toho. Čiže tí, ktorí cítite, že vás to volá, meno, / telefónne číslo s predvoľbou. Ja sa počas tohto týždňa spojím s každým jedným človekom, ktorý mi pošle telefónne číslo. Budeme viesť, priatelia, krátky rozhovor. Počas toho krátkeho rozhovoru, 15-20 minút, mám 911 na konci. Priatelia, keď uvidíte na konci, že vám náhodou sa nedovolám, zavolajte mi naspäť. Ja nebudem volať. Už druhýkrát. To znamená, buďte pripravení na tú príležitosť, ktorá k vám prichádza. Čiže pošlete mi vaše telefónne číslo, ja sa s vami spojím, prejdeme si krátkym rozhovorom, obidvaja si navnímame, že či tam je vlastne tá priaznivá energia na to, aby sme sa pustili do tejto magickej ročnej spolupráce. A následne si buď povieme svoje áno, alebo si povieme svoje nie. Viete, čo je úžasné, priatelia, na tomto celom, že bude tam presne ten človek, ktorý toto má zažiť.
Bude tam presne ten človek, ktorý to vie zúžitkovať a posunúť zasa opäť ďalej. Takže ja sa na toto moc teším. Ja mám, odkedy vám o tom celom rozprávam, od toho rátu a ak som vám ukazoval vlastne ten prsteň, ten kameň od neho, tak ja mám permanentné zimomriavky, takže robím to na jeho počesť. Robím to na počesť jeho života, ktorým obohatil obrovské množstvo ľudí. Robím to na počesť celej jeho úžasnej rodine, pretože vlastne tá rodina je aj mojou rodinou a kedykoľvek tam prídem, tak som vlastne doma. A ja by som vás chcel všetkých fakt len poprosiť teraz, aby sme si dali 7-krát spoločne hlboký nádych nosom a výdych ústami na jeho počesť a vlastne na túto liveku, lebo vlastne táto liveka by v živote bez neho nebola. Táto konkrétna liveka by v živote bez neho nebola a kopec môjho učenia by v živote bez neho nebolo. Takže, ak vás teda môžem poprosiť, tak spoločne si dajme 7-krát hlboký nádych nosom a výdych ústami. Takže hlboký nádych a výdych. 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 A posledný nádych a výdych. Priatelia, vnímajte len ten kľud v sebe. Nepýtajte sa už žiadne otázky ohľadom toho ročného mentoringu. Všetko sa už dozviete v tom telefonáte so mnou. Nechajte si sebou teraz len prúdiť túto energiu, pri ktorej som sa napájal na jeho energiu, aby som sa s tou energiou mohol podeliť s každým jedným z vás. Priatelia, urobte v tejto nádhernej energii nejaký krásny krok voči svojim blízkym. Dajte niekomu teraz kus svojej lásky, kus svojej radosti, kus tejto energie. Choďte sa o to s niekým podeliť. A prajem vám, aby ste dnešný večer a vlastne nasledujúce dni a týždňa, mesiace, roky a vlastne do zbytku vášho života strávili fakt v láske a v energii, ktorá tu dnes vznikla, ktorá sa mohla šíriť medzi nami všetkými, pretože to je to najviac, čo v živote máme. Neexistuje nič viac. A v tejto myšlienke, priatelia, chcem, aby sme dneska vlastne spoločne ukončili túto liveku. Takže ja vám chcem fakt, priatelia, z celého srdca poďakovať za tento večer, za skoro 2 hodiny, z ktoré ste tu so mnou dneska strávili, za tú múdrosť vlastne Ratuovu, s ktorou som sa mohol dnes s vami podeliť, za jeho prítomnosť energie, za to, že ste tu boli so mnou, že sme spolu tvorili túto spoločnú energiu, pretože vy ste tu vlastne návrat tej energie, ktorú ja dávam, vy vraciate. Takže som vďačný za to, že sme vlastne spoločne vytvorili tento nádherný večer. Som vďačný za svoj život, som vďačný za to, že za to, že tu môžem byť, za to, že môžem tvoriť, že sa môžem rozdávať pre svet, za to, že môžem prejavovať svoj plný potenciál, za to, že môžem prejavovať svoju autenticitu. Za to, že ma sledujete, za to, že čerpáte inšpiráciu, za to, že ste takí úžasní ľudia, za to, že máte takú krásnu energiu, za to, že nasávate učenie, za to, že nasávate, že vnímate, že cítite. Za to, že ste mohli vlastne tento večer stráviť úplne inak, ale strávili ste ho tu, za to vám ďakujem. Takže priatelia, ešte raz ďakujem krásne za tento večer, bolo mi potešením ho s vami stráviť.
Teším sa na človeka, s ktorým zažijem ten magický rok. A majte krásne časy. A opäť sa vidíme na budúce v ďalšej našej spoločnej liveke. Priatelia, krásny večer. Majte sa. Mám vás rád. Čaute. Ďakujem. A ja ďakujem. Krásny večer. Ďakujem.